Ahoj všetci, ja som Mindar a vítam vás pri ďalšom videu, kde to bude taký tutoriál, že ako získať Camtasia Studio 8 free a vlastne zadarmo a úplne zadarmo. A ak sa pozrite sem, the software registered to Mindar, takže som registrnutý. Čo musíte urobiť je, zajdete na stránku textlit.com/camtasia.html, dáte free trial, dáte pre Windows, takto alebo Mac, to je jedno, proste ktoré máte, ak máte Mac, tak dáte Mac, ak dáte Windows, tak dáte Windows a dáte si download trial. A najprv si tam musíte napísať svoju e-mailovú adresu. Tak si napíšem svoju e-mailovú adresu. Takto. Ja tam mám svoju e-mailovú adresu, vy si tam dáte vašu. Dáte download trial. Getting started to Camtasia Studio trial. Trial je vlastne len to, čo to máte na 30 dní ako skúšobné zadarmo. Ale to sa nastavuje, ja to teraz stiahovať nebudem, pretože ja to už stiahnuté mám. Zrušíme, musíme zoznamiť to. OK. Tak, toto si môžeme kľudne zatvoriť. A potom, vy to máte na 30 dní zadarmo. Tak a práve preto slúži tento kľúčik. To dám do popisku videa. A to vlastne, ja to mám teraz nainštalované a mne to ide, ale proste to otvoríte, vypíše vám, že máte na 30 dní zadarmo. Tak čo budete robiť? Je to, že dáte tam, že I have key, že máte kľúč, potom tam dáte hociaké meno a dáte tam takto, to čo som vám dal do popisku videa, to tam dáte a máte to. Ale pozor, môže sa vám stať, že otvoríte znova a vyjde vám, že ten key nefunguje. A to je kvôli tomu, že aj mne to vypísal, teraz mi to nevypíše, neviem prečo. A to môžete spraviť úplne jednoducho. Tu máte Wi-Fi, takto, ja to mám tuto. A proste sa odpojíte, aby ste nemali, proste vypnite Wi-Fi, vypnite LAN, vypnite všetko, zapnite Camtasiu, ja to mám jedno tlačítko, vypnite Wi-Fi a všetko, to s každým je inak. Otvoríte Camtasiu, ide vám všetko v pohode, pozrite sa help, alebo Camtasia Studio, registre, tak a potom si môžete zapnúť Wi-Fi a idete ďalej. Ale ja to už nemám, neviem prečo, ja som to robil stále tak, počas sa možno, že si vám zvykne, alebo aj neviem. Tak to je asi všetko a v druhom dieli, možno natočím druhý diel, ak budete chcieť. A tam urobím, že ako editovať, strihať videá a tak ďalej. Tak ja sa s vami lúčim, tak ahojte.